poriadok. Trblietaj sa, hviezdička! Nájdi si miesto, nájdi si miesto, nájdi si miesto! Darla, strýko ťa čaká. Tak poď, ukáž tie žiarivé perličky. Au. Ja som Piraňa, som z Amazonky. A píraňa je ryba, tak ako tvoj darček. Dostanem ryby. Ó, nie. Rybičku. Chudák malý. Je mŕtvý. Harpúna! Asi som nechal tvoj darček v aute. Skočím, poď. Veď on žije, Nie je mŕtvý! Čo to robí? Prečo sa hrá na mŕtvého? aby ho spláchol do záchoda. Dostane sa odtiaľto. Spláchne ho do záchoda. ale prefíkaný! Ó, nie do koša. Nemo, nie! Hej, našiel som jeho otca. Kde je Nemo? Kde? Zubar! Nemo je tam. Čo je to Zubar? A čo je tamto? Nigel, poďme tam. Ja mu nemôžem. Ale áno, môžeš. Do útoku! Čo to? Stará, Miláčik, pozor! Pokojne, pokojne! Vydrž, len vydrž! Pokojne, ešte vydrž! Už sa ti nič nestane! Nemo. O môj Bože. A mám ťa! Prestaň! Ocko? Už aj von! A zostaň tam! Ocko? Ryby? Ryby! Zabud sa! Zabud sa! Rýchlo! Nahoru vychrl vodu z hrdla. Prečo spíš? Nespí! Rýchlo! Ohnivý kruh! Daj to preč! Daj to preč! Do čerta! Všetky zvieratá sa zbláznili!